Tak som si urobil po domácky vyhrievanie bazénu. No, tak toto vyzerá. Do kotlíka som si urobil takého hadíka z euro. Dáme si teplomer. Vodu parádne zahrieva. Oj, to je 70 isto. Cez to mám pustené čerpadlo. No a teraz mi tu prichádza voda. To je teplá. Momentík. Dám si tam teplomer. A taká mi tam ide voda. Z toho. Perfektná. A ide 40 stupňová voda. Tak teraz len uvidieť, koľko časy nám to bude nahrievať. 42 stupňov dokonca. Nám ide cez túto hadicu. Tu nám máme vlastne nasávanie, kde som si dal čerpadielko. To nám nasáva, ide jednou hadicou do toho hada a nazad nám nateká táto istá voda, vlastne tu nás priteká. Dobre to je. No, uvidíme, koľko to bude nahrievať. Vodu máme teraz koľko stupňovú. No, už nám to urobilo 2 stupne za pol hodinky. Uvidíme. 5:30. Takže zatiaľ je to tak.